Aký je najlepší krok, aký môžeš urobiť počas randenia? Odísť bez toho, aby si sa obzerala späť, keď ti to nevyhovuje. Nemyslím tým žiadne dramatické končím, po ktorom večer mu znova píšeš ďalšie správy. Nie. Mám na mysli tichý odchod so stýčenou hlavou. Bez vysvetľovania, bez druhých šancí, bez dokazovania, že za to stojíš. Pretože práve vtedy mu dojde, čo stratil. Muži totiž začínajú skutočne vnímať hodnotu ženy až v momente, keď ju stratia natrvalo. Ak si ťa nevážil, keď ťa mal, nedopraj mu tú spokojnosť sledovať, ako na neho čakáš. Odíď tak, aby si vedela, že na teba čaká niečo lepšie. Pretože ono na teba naozaj aj čaká. Ak cítiš, že je pre teba ťažké odísť alebo prestať čakať, je čas to riešiť tam, kde to všetko začína. V tvojej mysli. Konkrétne v tvojom podvedomí. Presne s týmto pracujem v intenzívnej terapii Sebavedomá za jeden deň. Tam spolu odhalujeme a prepisujeme tvoje hlboké podvedomé vzorce, ktoré ťa nútia zostávať v situáciách, ktoré ti nedávajú, čo potrebuješ. Si pripravená konečne prestať čakať a začať si vážiť samu seba? Napíš mi správu a rezervuj si svoj termín.